na farbe je to úplne jedno. Jeden starý dobrý pilot jedného monopostu Audi 90 povedal, že klubku barva nejezdí. Takže je nám úplne jedno, v akej farbe to bude, určite to bude. Ináč, priatelia, keby ste chceli, to je zrovna na zahriate pneumatik, nechcete zahrievať? Dobre, asi nie. Takže priatelia, poprosím vás, vážne, momentálne bude na trati brutálne veľa tonských síl. Poprosím, neseďte vedľa trati, keby náhodou, nedaj Bože, nevydalo. Máte o pol sekundy viac reakcie, aby ste mohli uniknúť. Čo k tomu dodať? Porsche versus Lambo, ktoré zaspalo. Ale nie, trikrát plesknúť obmedzovač. To ani nebýva. Peťko, nevieme ich ešte raz otočiť. Dodať Porsche versus Lambo, ktoré zaspalo. Ale nie, trikrát plesknúť obmedzovač. To ani nebýva. Peťko, neviem teda, ako sa to podať. Ak si dobre pamätám a ak je ešte držiteľ stále toho rekordu, európske najsilnejšia predokolka momentálne Golf prvej generácie, rok výroby okolo 86 versus Porsche Spider. Každopádne podotýkam, že Porsche 4x4 Porsche Spider. Každopádne podotýkam, že Porsche 4x4 versus Aventador. Samozrejme vo verzii SV, ktorá je ojedinelá. Také dva pekné domčeky na kolesách. Nie je to pekný pohľad, priatelia? Raz keď budem veľký, taký tiež nebudem mať, no. Ale počul som taký dobrý vtip, že dva typy ľudí existujú. Jedni sú špekulanti a tí druhí sú, pekne povedané, klamári. Tí klamári si nažívajú a tí špekulanti špekulujú, ako vyžiť z výplaty do výplaty. Každopádne, ale toto bude pekná podívaná a uvidíme, či kombičko naloží Superšportu. Na reakciu určite. Cítim sa skoro ako na jednotke. Akorát to netočí, no. Toto je reakcia. Samozrejme vo verzii SV, ktorá je ojedinelá. Také dva pekné domčeky na kolesách. Nie je to pekný pohľad, priatelia? Raz keď budem veľký, taký tiež nebudem mať, no. Ale počul som taký dobrý vtip, že dva typy ľudí existujú. Jedni sú špekulanti a tí druhí sú, pekne povedané, klamári. Tí klamári si nažívajú a tí špekulanti špekulujú, ako vyžiť z výplaty do výplaty. Každopádne, ale toto bude pekná podívaná a uvidíme, či kombičko naloží Superšportu. Cítim sa skoro ako na jednotke. Akorát to netočí, no. Toto je reakčný čas, ktorý som vám spomínal, že niekedy sa dá vyhrať. Takže musia si ešte raz zastať na fotobunky. Chúďa sekvencia, ona je zvyknutá radiť dopredu. Dobre. Jedno postavenie máme dobre. Počkáme si ešte na Lancerevo. Takže Fapuma, Mindenbala. Uvidíme, čo to povie. Ja osobne držím palce jednému z týchto dvoch aut a je Monster. Ja len aby stihol nafúkať. Ja neviem, mi stoja chlpy aj tam, kde nemám. Ono je to tak, Superšport. Čo to povie? Ja osobne držím palce jednému z týchto dvoch aut a je Monster. Ja len aby stihol nafúkať. Ja neviem, mi stoja chlpy aj tam, kde nemám. Ono je to tak. Cvičovať niekde na letisko a skúšať tú reakciu a tieto veci.
Takže pani Kabátová, môj obľúbený jazdec, najrýchlejší diesel, ktorý jazdí cez 300 km za hodinu v strednej Európe. Nafúka svoje turbo a momentálne na štarte naložila Superšportu, ktorý sa ale asi dotiahne, lebo musí. Peťo, ale zvuk to má pekný. Takže pani Kabátová, môj obľúbený jazdec, najrýchlejší diesel, ktorý jazdí cez 300 km za hodinu v strednej Európe. Nafúka svoje turbo a momentálne na štarte naložila Superšportu, ktorý sa ale asi dotiahne, lebo musí. Ďalší rozstrel bude RS6 od Profituningu versus Porsche Spyder. Predtým to zlyhalo na reakcii, respektíve ho vybili na reakčnom čase, uvidíme, čo to povie tentokrát. Peťko, ty si tak dobre informovaný. Skús buchnúť nejakú cenu aspoň, aby sme mali predstavu. Koľko storočí by sme museli robiť, aby sme mali na také auto, bežní živelníci? Ja to zistím ešte dnes deň. No, vyzerá, že Porsche sa dotiahne. Nie, nestihlo to. Ako už som spomínal, jazdci sú skúsení a je veľa aj na reakciu. Ja to zistím ešte dnes deň. No, vyzerá, že Porsche sa dotiahne. Nie, nestihlo. Ako už som spomínal, jazdci sú skúsení a je veľa aj na reakcii. Volantom dvoch brutálne silných bavorákov od Profituningu. Ozaj viete, prečo sú ženy také nízke? Aby sa mestili pod digestor. Ale každopádne tieto vedia s tým kutáčom robiť. Aspoň na začiatku, pretože obidve sú automatické prevodovky. Dvoch žien. Je to moja manželka. Aha, ktorá? V bavoráku bielom, predpokladám. Tak. Takže tu máme pána manžela. Držíme vám palce. Nezabudnite tam dať esko nejaké brutálne. Takže momentálne dve ženy za volantom dvoch brutálne silných bavorákov od Profituningu. Ozaj viete, prečo sú ženy také nízke? Aby sa mestili pod digestor. Ale každopádne tieto vedia s tým kutáčom robiť. Aspoň na začiatku, pretože obidve sú automatické prevodovky. A už rôzne kombinácie. Troška do začie. Poďte. Hlavne deťurence. Poďte do začie. Sme strašne radi, že budete odchovaní na benzíne a nie na elektrike a počítačoch. Vytetované ten Power magazín. Sorry, nevšimol som si, stál si druhou stranou. Takže druhýkrát Laci Bakši versus samozrejme, takisto firma Vianor. Keby ste potrebovali doriešiť
troška dajte pozor, lebo nám sem chodia autá. Sedel si už niekedy tuninga, či čosi, čipovač na GTR-ku na kapote? Hrozilo ti to pred chvíľou. Vážne pozerajte, sem tam aj za sebou, lebo tie autá vám chodia. Takže to je 175, 23, Radosław Rožko, poprosím na štart. Za nimi sa pripraví Banáš Jan so 164. Auta. Sedel si už niekedy tuninga, či čosi, čipovač na GTR-ku na kapote? Hrozilo ti to pred chvíľou. Vážne pozerajte sem tam aj za seba, lebo tie auta nám sem chodia. 23, Radosław Rožko, poprosím na štart. Martina Šoltysová so 169 a Duša Rožkana so 102, poprosím na štart. A je to drifter, no zvládol to dobre. Na budúci rok zase jazdia drifty, bratia Porubiakovci. Kategóriu S7, takže Martina Šoltysová so 169 a Duša Rožkana so 102, poprosím na štart. A potom sa pripravia Žolt Joba 175 a 164 Banáš Jan. Takže GTR-ka uvidíte vedľa seba dvakrát, pretože... A potom sa pripravia Žolt Joba 175 a 164 Banáš Jan. Takže Vaňo Gábor alias Fapuma. Takže ešte raz Vaňo Gábor Fapuma, Ňugota Dera Štartra a vedľa neho sa postaví Tomáško Polonec. Signál. Fapuma Dera. Takže Vaňo Gábor alias Fapuma. Takže ešte toto, Ondreja. Je tam? Je tam. Vyhral Ondrej. Držím palce. Dve najrýchlejšie auta nehľadiac na kategóriu, do ktorej spadajú. Opäť vás poprosím, tam potom pozor pri kalibre, pretože Tsunami ide sem k nám. Konrád Zakrzewský, štartové číslo 170. Už teraz je rozhodnuté, pretože na ľavej strane vidím zlý štart. Padáčik je vonku a je rozhodnuté. Tsunami vyhralo absolútne. Prestávka. A vlastne už teraz je rozhodnuté, pretože na ľavej strane vidím zlý štart. Padáčik je vonku a je rozhodnuté. Tsunami vyhralo absolútne prvé miesto. Poláci vedia.